Predstavíme vám 4 odsávačky mlieka Campbell Babies, medzi ktorými si pravdepodobne nájdete tú svoju. SmartSense Handsfree bola navrhnutá tak, aby bolo odsávanie čo najpohodlnejšie. Technológia SkinFit kopíruje tvar prsníka, čím pomáha minimalizovať riziko úniku mlieka. K dispozícii sú 4 náhradné lieviky rôznej veľkosti. Samozrejmosťou je aj predĺžovač ramienka podprsenky, ktorý využijete pri odsávaní. Milk Shell môže byť ideálnou voľbou, ak odsávate pravidelne, čakáte dvojičky alebo krmíte bábätko výlučne materským mliekom. Keďže motorová jednotka sa nachádza mimo zberných nádobiek na mlieko, sú veľmi ľahké a pohodlné na nosenie. Milk Shell ponúka viacero režimov, napríklad stimulačný režim pomáhajúci spustiť reflex uvoľnenia mlieka a režim odsávania. Vďaka predĺžovacím pásikom do podprsenky dokonale sedia do dojčiacich podprseniek Campbell Babies Momfit. Power Pump môže byť tou správnou voľbou, ak si nie ste istá, ktorú odsávačku si vybrať a hľadáte cenovo dostupného, ale spoľahlivého pomocníka. Ide o klasickú elektrickú odsávačku mlieka, ktorá napriek kompaktným rozmerom ponúka výborný výkon. Okrem elektrických odsávačiek nezabúdajme ani na manuálnu odsávačku Basic Care. Je vhodná na príležitostné odsávanie.